Extraliga v stolnom tenise mala 22. a 23. novembra na programe ďalšie majstrovské stretnutia. Stavo Impex Holíč privítal v športovej hale na Kolárovej dvoch súperov. V piatok si domáci zverenci trénera Ladislava Madela poradili s Galantou 6-3. A excelentný výkon podali aj v sobotu, keď porazili Vidrany suveréne 7-0. Myslím si, že hráči Stavo Impexu ukázali dobrú bojovnosť, výkonnosť a vyhrali sme obidva stretnutia. O úspech v oboch stretnutiach sa podľa slov Jána Skalu najviac zaslúžil Miroslav Zajíc, ktorý predviedol skvelú hru. Ani jeden duel neprehral a zvíťazil vo všetkých svojich zápasoch. Myslím si, že máme veľmi dobré mužstvo a presto všetko máme ešte jedného hráča JJV-a, ktorý kedykoľvek môže zasiahnuť do súťaže. Extraligový Stavo Impex má súťaž dobre rozbehnutú a celý tím verí v majstrovský titul. Keď náhodou sa niekto nezraní, tak si myslím, že mali by sme byť majstri Slovenska.